myslíš, to je crazy. Viem, že keby horím, ešte použiješ benzín. No ja mám ice, otvorené aj keď spím. Všetci bajky sa tvária jak fotoky a vychádzajú v reáli zo svojej ike podoby. Či veríš, čikajú na doby. Rátam vás na prstoch a si ma zdobí. OK, to bola trojka, gold. Ideme na štvorku, ktorá sa volá Lonely. Podľa vlastne tejto skladby sa volá aj celé EP. Kto by náhodou nevedel. Telefón, ukazuj nechcem ísť home, nechcem byť zase alone. I'm so fucking lonely.